Priatelia, je čas znova začínať alebo aj pokračovať. Je čas vytvoriť nové diela. Stojíme na začiatku nového cirkevného roka. Je to pre nás memento, sprúha a prežívame nádej, že do budúcnosti s Božou pomocou dokážeme vytvoriť niečo, čo obohatí náš duchovný život, čo nám pomôže v našich životných situáciách, že môžeme pochopiť Božie dielo v každom jednom z nás. Budeme pokračovať v zamysleniach, ktoré nám môžu odhaliť Božiu vôľu. Nech každý jeden z nás sa otvorí Duchu Svätému. Je to Božia milosť a preto prosme o túto Božiu milosť a ďakujeme, že sme deti Božie, že sme Boží priatelia. Nech nám Pán Boh pomáha. Amen. Meditácie Ľubomíra Stančeka. Prvá adventná nedeľa. Nová príležitosť začať. Bože, hoci si všemohúci, viac si nám dať nemohol. Hoci si vševediaci, viac si nám dať nevedel. Hoci si najbohatší, viac a lepšie si nám dať nevládal. Keď si nám dal seba samého vo svojom synovi. Tieto slová svätého Augustína najlepšie vystihujú obdobie, ktoré práve dnes začíname. Obdobie adventu, čas, kedy máme pripraviť cestu Pánovi a vyrovnať chodníky. Ako o tom hovoril svätý Ján Krstiteľ. Mnohí ľudia už v Ježišovej dobe očakávali blízky koniec sveta a očakávali ho s veľkým vnútorným nepokojom. O týchto posledných dňoch a hrôzach kolovalo medzi ľuďmi mnoho spisov. Ježiš nepopiera koniec sveta, ale spája ho so svojím druhým príchodom, keď bude prichádzať na svet s mocou a veľkou slávou. Vlieva do týchto hrôzostrašných scenárov nádej a radosť, lebo hovorí, že to bude deň nášho vykúpenia. Svet nájde spásu a záchranu u syna človeka. V posledných dňoch to bude vyzerať ako v dňoch Noema. My, veriaci ľudia, nepotrebujeme poznať deň príchodu Pána. Dôležité je, aby naše srdcia neboli obťažené hriechmi a starostiami o tento život, aby nás, ako Pán hovorí, onen deň neprekvapil. Je dôležité, aby naše srdcia boli u Pána. A v tom spočíva bdelosť po celý čas. Že budem žiť v zhode s Božím poriadkom, že budem s Bohom počítať všade, že budeme kresťania pri všetkých podujatiach. A v tom nám pomôže modlitba. Pán Ježiš sa často modlil a k tomu vyzýva aj nás. V Getsemanskej záhrade vyzval apoštolov: bdejte a modlite sa. Sám sa odišiel modliť. Apoštoli spali. A výsledok? Pán Ježiš je pri zajatí, odsúdení a mučení vyrovnaný a plný Božej sily. A apoštoli? Rozprchli sa. Peter trikrát zaprel. Tu veľmi jasne vidíme veľkú silu a potrebu modlitby. Advent nás vyzýva k bedlivosti a modlitbe, k stíšeniu a k pokániu, k očisteniu srdc. Veď život v bedlivosti a s modlitbou, čiže život s čistým srdcom, nás robí šťastnými už tu na zemi. Ovocie bedlivosti a modlitby je pokoj a radosť v rodinách, v spoločnosti a v práci. Žiadne infarkty, stresy, ale Boží pokoj. Kto z nás, pýtam sa, kto z nás potom netúži? Preto využíme čas adventu. Nájdime si viac času ako inokedy na modlitbu a na sviatosť zmierenia. Opravdiví veriaci túžia po príchode Pána. Tí, ktorí budú žiť svoj život s Bohom, nájdu útočište u Pána, tak ako spravodliví za Noema našli záchranu pred potopou v korábe. Očakávanie nám často robí ťažkosti,
aj keď sa na vec, udalosť či stretnutie tešíme. Očakávať Boha v závere svojho života si už dnes vyžaduje sa pripraviť. Prečo? O tom nám môže čo to napovedať príklad. Priemerný fotograf dostal výhodnú ponuku. Jeho úlohou bolo odfotografovať východ slnka zo Slavkovského štítu vo Vysokých Tatrách. Keďže odmena bola naozaj vysoká, podujal sa na túto prácu. Výstup na Slavkovský štít mu svižným krokom trval 4 hodiny. Kto tam už bol, vie, aký je namáhavý, koľko to stojí potu a seba záporu. Večer si rozložil stan a unavený zaspal. Zobudil sa, keď mu slnko hrialo priamo nad hlavou, bolo popoludnie. Nevyšlo to. A keďže sa začalo zmrákať, musel sa vrátiť späť. Na druhý deň výstup zopakoval. Keďže vedel, že žiadny budík na svete nereaguje na východ slnka a že má veľmi tvrdý spánok, rozhodol sa nespať. Bdel celú noc s pohľadom upriameným na východ. Keď začalo svitať, urobil nádhernú fotografiu, čo ho naplnilo nesmierným šťastím, takže vynaložená námaha sa mu zdala zanedbateľná s nádherným pohľadom na východ slnka a vysokou odmenou za urobenú fotografiu. Ten namáhavý výstup fotografa je naše pokánie, ktoré je našim výstupom k Bohu. Jeho bdelosť na hore je našim životom podľa Evanjelia, naša modlitba a život s Bohom. A odmenou nám je sám Boh, šťastný život na zemi a večná blaženosť v nebi. Nevieme, či druhý Kristov príchod sa uskutoční už za nášho života, ani to vedieť nepotrebujeme. Aj keby sa uskutočnil, pre opravdivého kresťana to nie je dôvod pre strach. Práve naopak, my túžime po Kristovi, po stretnutí s ním a s radosťou očakávame jeho príchod. Lebo blahoslavení tí, ktorých Pán pri svojom príchode nájde bdieť. Amen.